Pred 4 rokmi. A už sa teším na moje nové výtvory. Toto bude v Guinnessových rekordov, ako som sa už zmienil. Ha! Som tu. Ha! Teraz musím stlačiť, keď sa púšťaš. Haja! Tak teším na moje nové výtvory. Nespúšťaš si sa. Tak. A teraz všetci zombíci sú mŕtvi. Teraz iba čo potrebujem, je zobrať si ich hlavy. Tak. Prvá. Tak. Teraz. Druhá. Ha. Tretia a ešte s mesom. Takže to bude... To značí všetko dobré. A teraz ja si zobrať poslednú hlavu na môj experiment. A teraz pôjdem do hlavnej miestnosti, kde sa všetko uskutoční. No jo, tak sa na to teším. Tak, hlavná miestnosť, tak, ako sa vždycky očakáva. Tak, a toto je moja hlavná miestnosť, kde všetko sa teraz uskutoční. Teraz potrebujem dať túto lektvár. A teraz tých lektvárov musím urobiť rituál, ktorý uskutoční urobiť miesto lepšie. Posledný krok je spraviť najlepším svetom. Toto tlačítko zmení úplne všetko. Má najlepšie lektvary a to sú tieto. Už som si ponáhla tak. A teraz ma čaká dobrodružstvo. Celý kraj, čo som robil. Konečne som tu. Tak, a teraz zmením úplne všetko. Tieto lektvary nie sú letajaké lektvary, ale tieto lektvary urobia svet lepší. Mám 4 kusy. 4 pokusy. Keď sa mi to jedenkrát podarí, tak toto zmení úplne všetko. Prvý pokus. Tretí pokus. Áno, konečne sa mi to podarilo. Toto je niečo, na čo som čakal celý život. Čo sa tu deje? To by sa nemalo diať. To snad... Čo sa tu práve stalo? Tento svet bez slnka, to už není nič dobré. Jak vidíte, zabil som strašne veľa zombíkov. Zvládam zásoby už celý deň, ale neviem, či to bol deň, lebo iba je noc. Kvôli tomu postratému vecovi. Absolutne neviem, čo sa kedy stalo. Ale viem, že to bolo. Tieto stvory už ma strašne štvú. Absolútne neviem, o čo ide. Iba musím hľadať a hľadať. Čo som to našiel? Nejaká guľa, ktorá stále horí. Koľko teším. Pavučiny. A voda, to je veľmi vzácne. Pavučiny a ďalšia voda. To je veľmi vzácne. Dám to do môjho batohu. Te pavučiny sa nemôžu vyhovoriť. Jedno. Jak mi to tak
tak? To čo je za bezdomovca? To je naše teritorium. Musím vyspíť. Čo je? Hanusak. A ešte mu tam nejaký štíka nejaký vole. Hanusak. Presne. Kámo. Čo? Naše No, na ňu teritorium. nepotrebujem byť ani dvaja, že pozrieť sa na ňu. Nosí ma kámo jak Indian. A počkajte, a to vám akože vadí? Ty čo si asi nemyslíte? Tak ja idem asi preč. No tak to ty nikde ideš. Ty si myslíš, že nás budeš prevádzovať, keď sme dvaja na teba? No, Tak ten bol dobrý. no, podľa mňa, hej. Ja by som ťa rád fajtil, ale na takéto chcípaka ako si ty, tak ani nemusím. Alex, postaraj sa o neho. Hej, idem. No, Alex, Idem, no. ešte nie, kto si? Poď. Kto si myslíš, ty si? Čo je za hodlo? Kto si myslíš, že ty si? Ty si Čo tu dávaš? Spomre... A ty čo? Toto snadné. Jak si ho porazil? Jak si ho... Čo si myslíš? No, kámo, čo to je? No počkaj, na chvíľku pre teba idem. Pekne, poď som. Čo bolo? Všetky tvoje veci, čo máš. Áno, aj ten meč. Čas na ňu. Tu máš jedno. Svinia. Ideme. Iš. Teraz budeš môj väzeň. Chudák Alex. Ja ho pustím. Idiot. Budeš tu budeš. A teraz si to rozdáme. Ty proti mne. A teraz to bude naozajstné. Toto však to je úplne nič. Vadí ty to? Na ceste. Dám ti ešte šancu bojovať. A tebe to Okej. tak poď. Čo? Čo? Ideš svojho kamaráta, ako zomrel? Ty si ho zabil? No tak sa ukáž. Tak poď. Tak to logické. Pre vás to mohlo dopadnúť lepšie. A vy sa budete vedieť. Idem do plavania. Asi do mojej vody. To za to stalo. Prepával som dosť. Ale nie. 11 korún. Dúfajme, že to vyjde. Jak vidíte, slnko není a ani podľa mňa dlho nebude. Ale ja viem, že ja raz zachránim svet.